Takže mne keď zavolali z týchto korunovačných slávností, ja som bola veľmi poctená a nadšená, keďže ako dieťa som častokrát, ja síce nie som z Bratislavy, som zo Senca, ale vždy, keď sme došli do Bratislavy a bol čas korunovačných slávností, tak nás mamka vždy niesla na námestie, ukázala nám, pozrite, toto je kráľ, tak toto bolo, kedy fungovalo. A ja som z toho bola hrozne nadšená, tak som si hovorila, že možno raz, keď budem veľká, možno by som aj ja mohla byť nejaká kráľovná alebo také niečo. No a vidíte, no tak sa mi to splnilo. Takže nakoniec som dostala túto ponuku na kráľovnú Alžbetu Kristínu a ja som bola veľmi rada, lebo táto panovnička mi je nesmierne sympatická. Že ona sa nejako nemiešala do politiky, ona bola skôr taká žena, taká matka a tým, že vychovala Máriu Teréziu, to je pre mňa úžasné, lebo to bola naozaj veľmi silná žena. A to nie je len tak, musela mať naozaj skvelú matku, ktorá ju k tomuto vlastne priviedla, k tejto láskavosti a spravodlivosti, čo boli heslami Márie Terézie. Podľa mňa sa to dozvedela od svojej mamky a neviem, matky sú dôležité. Ďakujem. Táto bola extra.